Pred prvou reprezentačnou prestávku nás čaká ešte jedno hracie kolo, ktoré si bližšie rozoberieme v dnešnom videu. Kým minulý víkend priniesol hlavne boju miestenku v lige majstru v Anglicku, v podobe duelu Arsenal a Manchester United, to najbližšie nám prinesie duel, ktorý sa bude niesť v podobnom duchu a navyše pôjde o najväčšie derby v Taliansku. O čom bude dnešné video? Ukážeme si TOP zápasy kola. O tom najväčšom, derby de la Madonnina si povieme niečo viac, kto je favoritom, pár zaujímavostí a ukážeme si aj hráčov, ktorí hrali za oba celky. Pozrieme sa aj na príchod Zidana, alebo mladúčky talent zo série A. No a opäť tu je aj možnosť získať od Maxitypu 2000 českých korun na stávkovanie. Stačí pozrieť popis pod videom. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Do dnešného zoznamu najzajímavejších zápasov kola som vybral túto peticu, z ktorej ale môžeme sledovať maximálne 3 zápasy. Sobotnejší duel Hertha Dortmund, ktorý začína o 18.30. Nedeľa bude nabitá viac, o 17.30 duel Everton Chelsea, no a potom postupne každých 15 minút od pol 9.00 štartujú duely AC Inter, Betis Barcelona a PSG Marseille. Aké z týchto zápasov si nenecháš ujsť tento víkend ty? Ja sa chcem primárne venovať najväčšiemu zápasu v Taliansku, minimálne čo sa histórie týka. Derby de Madonina, teda duelu AC Inter. Prečo taký názov? Jednou z najkrajších budov v meste Miláno je Milánska katedrála, známa tiež pod menom Duomo di Milano, ktorá je zasvetená Pane Márii. Na samom vrchu katedrály je aj socha, ktorej hovoria Madonina, čiže preto ten názov. Prvé milánske derby sa odohralo v októbri roku 1908 na turnaji Kopaky Jasov vo Švajčiarsku. AC porazilo Inter v pomere 2-1. Inak registrujeme 188 oficiálnych stretnutí medzi milánskymi celkami, 60 krát sa tešilo AC, 69 krát Inter, no a 59 zápasov skončilo remízou. Čo sa formy týka, AC je na tom lepšie. Vyhralo 5 z posledných 5 zápasov série A, Nevždy to boli úplne podarené výkony, ale práve to, že dokázali zberať body aj v zápasoch, v ktorých sa im herne nedarilo, je pre nich obrovským úspechom a niekedy práve tieto ťažko vydreté body rozhodujú. Naopak, Inter vyhral len 3 z posledných 5 zápasov, v strege týždňa ešte hrali dôležitý zápas v Európskej lige, no a herne na tom Inter nie je veľmi dobre. Ba čo viac, v týme sú problémy a Icardi je stále mimo týmu a to sa nebavíme o Kandrevovi, ale o Icardim jednom z najlepších útočníkov na svete. Dôvody rozoberať nebudem, každopádne, čo sa herných kvalit týka, nahradiť Icardiho nedokáže každý a ono je to cítiť. Pre Jacečko je pozitívnou správou návrat Bigliu, ktorý im výrazne posilní stred poľa. Čo sa týka zostavy AC, šiel by som asi do niečoho takého. Donnarumma, Calabria, musakio Romagnoli, Rodriguez, Biglia, Kesi, Paketa, Suso, Pionte, Castiecho. Myslím si, že je to celkom fajn tým, Hlavne ten stred poľa vyzerá s Bigliom úplne inak. Ak sa pozrieme na tabuľku série A, je to priamy súboj o Ligu majstrov. Zaváha Inter, AS vyhrá a opäť to bude nabité, čiže veľmi dôležitý 6-bodový zápas. Osobne vzhľadom na všetky okolnosti a formu, verím viac ac -ku. Dokonca som na nich aj vsadil, takže im budem fandiť. Ako dopadne tento zápas podľa vás? Sľúbil som vám ešte zoznam hráčov, ktorí hrali jednak za AC a jednak za Inter. Jedným z takých hráčov bol napríklad aj legendárny záložník AC Andrea Pirlo. Ten však nebol jediný, kto každý vás napadne, možno Zlatan Ibrahimovič, no aj taký Ronaldo hrával za oba celky. Nesmieme zabúdať ani na Zedorfa, Vieriho, Vieru, Edgara Daffica, alebo aj Mária Balotelliho. Fakt, že veľké množstvo, väčšinou legend a hrali za oba celky, ktoré hrajú najväčšie derby v Taliansku. Ak by sa jednalo napríklad o El Clásico, neviem si predstaviť, či by toľko hráčov dokázalo hrať za oba celky. No ale v tom je Taliansko trošku iné. Koho sa oplatí sledovať? Už som raz robil podobnú výnimku a urobím ju opäť. Zidane je späť. Niečo za mňa až neuveriteľné, ale je to tak. Zinedine Zidane sa po 9 mesiacoch opäť vracia na lavičku Los Blancos. Po neúspechu Lopetegiho a Solariho tu je muž, ktorý dokázal z Realu Madrid neskutočné veci. Je jasné, že tým, ktorý prezval prvýkrát bol trošku iný ako ten, ktorý má teraz. Išlo o celok, ktorý bol víťaz Ligy majstrov zo sezóny 13-14. OK, sezóna 14-15 bola slabšia a aj pol rok s Benitezom nebol ničím výnimočný, no tým bol v najlepších rokoch a čo viac mal Ronalda. Tak to aj dopadlo a Zidane ešte dokázal za pol rok získať Ligu majstrov a potom ďalšie dva. No odchodom Zidana sa toho veľa zmenilo. No veľa. Odišiel Ronaldo, kľúč ku gólom a a celkovo sa pozabudlo na prestavbu kádru. Z ničoho nič vypadla väčšina hráčov zo svojej optimálnej formy, Vypadlo sa zahambujúco z ligy majstrov po výprasku od Ajaxu a v lige to tiež nevyzerá rúžovo. Na Zidana čaká určite náročnejšia úloha ako tá, ktoré keď do klubu prichádzal prvýkrát. Tým má až na Ronalda prakticky úplne rovnaký, no hráči mu poslednou ligu majstrov dosiahli vrchol a tým treba znovu prebudovať. Takže Zidan musí vybrať vhodných hráčov, zároveň dodám, že budú musieť nasledovať aj odchody hráčov a nie len to. Zidan bude musieť celý tým, doplnený o nové tváre, opäť namotivovať úspechu. Autoritou, ako disponuje tento charizmatický Francúz, by sa to podariť mohlo. Zidana čaká cez víkend trápiaca sa Celta Vigo a bolo by fajn začať výhrou. Sám som zvedavý na základnú jedenásku. A na to, či hráči ako Marcelo, Courtois alebo Isco budú v základe. Mega sa teším. Druhým mužom, ktorého sa oplatí sledovať, bude všetkým známy poľský zakončovateľ Robert Lewandowski. Leva si drží parádnu formu už veľmi dlho a minulý víkend sa mu podarilo prekonať zaujímavý rekord. Stal sa najlepším zahraničným strelcom v Bundeslige, keď prekonal Klaudia Picara. Na 197 gólov v najvyššej súťaži mu stačilo 281 zápasov a bude veľmi zaujímavé sledovať, ako si tento hráč asi s najlepším výberom miesta a najlepšou prácou chrbtom bráne, teda lepšie povedané v kombinácii, poradí s Mindsom a aby som do zoznamu nedal len na legendy, zvolím aj hráča, ktorý je nesmierne talentovaný. No svoju prvú poriadnu šancu v tejto sezóne dostal až minulý víkend. O koho ide? Môj sekín. Šikovný útočník Juventusu v tejto sezóne nedostával absolútne príležitosti, pár minút nemôžeme považovať za šancu, veď v základe štartoval len raz v zápase s Boloňou v Kopa Itália. A sám som volal po jeho hosťovaní, ktoré by mu pomohlo no spackaný zápas s atletikom a odveta, ktorá bola pred starou dámou, spôsobila, že Allegri nechcel riskovať zranenie alebo únavu svojich hráčov a základná jedenáctka proti Udine bola značne obmenená. Šancu dostal aj Keane a chopil sa jej parádne. 2 plus 1 za 80 minút v 19 rokoch je viac než obdivuhodné. A aj keď majú Juve v ofenzíve našľapaný tým, ak ste taký talent a dáte v zápase 2 góly, šancu si zaslúžite, a ja pevne verím, že ju tento víkend kín dostane. Ak áno, určite si ho pozrite. Máme tu ešte aj tikety a po nich zápasy tohto hracieho kola. Moja katastrofálna séria pokračuje akým doteraz moju stratu vykryval bookmaker Práža, v minulom kole sa nedarilo ani jemu. V tomto kole som sagel na spomínané derby AC Inter, ktorom ako som už povedal, verím viacej ac a schopnostiam predovšetkým Pionteka. Tiket som doplnil aj o zápas Palermo Karpy, kde mám jednotku. Ak si môj tiket sadíte v maxi type za 500, dostanete kurz okolo 3,5, čo znamená, že sa vaša potenciálna výhra vyšplhá na takmer 1800 českých korún. Svojím tiketom prispal aj Práža, ten si vybral FA Cup, kde verí Solšerovi, ktorý sa podľa neho dokáže prepojovať do semifinále FA Cupu a Wolfs porazí. Ak si Lukášov tiket sagíte v maxitype za 500, vaša potenciálna výhra bude približne 1200 českých korún. Svojím tiketom a názorom samozrejme prispel aj Lukas. Ahoj, zdravím všechny fotbalové nadšence pred dalším fotbalovým víkendem. Co by to bylo za predpokladáno, kdybych tady nehodnotil Prážu v Manchester United, ktorý je opäť na jeho tiketu. V zápase FA Cupu jedou na půdu vlků. ja, tady ten kurz 230 asi hrát nebudu. Je to pro mě hodně nevyspytatelný zápas, respektive vlci už v FA Cupu vyřadili například Liverpool, teďka v posledním zápase do poslední chvíle vedli i na Chelsea, z posledních šesti zápasů doma neprohráli, jsou prostě hodně nebezpečný a v našlapaném programu Manchesteru to bude pro United určitě těžký a v kurzu nevidím úplnou hodnotu, i když ten kurz je lehce zajímavý, ale já bych se tady nedivil ani nějaký remíze. Uh, Vilko ten uh, zvolil milánský derby AC Milan Inter jedničku v krásném kurzu, což byl původně i můj tiket, který jsem tady pro vás chtěl přichystat, ale nebudu tak dávat uh, stejně jako Vilko. Každopádně jeho tiket schvaluju, Inter ještě hraje, uh, nebo včera hrál Evropskou ligu, tudíž tam bude větší únava. Z posledních pěti vzájemných tady těch derby Inter ani jednou AC neporazil. Co se týče rozpoložení, AC měla na tom určitě líp, takže tady ten kurz má obrovskou hodnotu a líbí se mi ze všech tady nejvíc. Vilko to doplnil ještě jedním zápasem z Itálie, ale z druhé ligy, kterou sleduju jen tak po vočku bokem. Palermo, který je teď tuším na druhé pozici proti poslednímu týmu, je určitě favoritem. Ovšem, myslím, že z posledních asi 8 zápasů vyhráli pouze dva, takže forma jim trošku odešla. Ztratili první místo v druhé italské lize a malý kurz 1,40 je pro mě riziko v jejich neúplně ideální formě, i když samozřejmě poslední tým ligy by měli, měli zvládnout a porazit. No a na závěr klasický zápas ode mě. Já jsem vybral Českou ligu. Dukla Praha versus Karvina. Souboj o sestup. Vlastně Dukla je poslední. Karvina je obot před duklou, to znamená, Karvině, karviné bude stačit i bod, aby se neposunula na poslední místo, který zajišťuje sestup rovnou do druhé ligy. Ale myslím si, že oba týmy pudou určitě po vítězství, že bychom mohli vidět ofenzivní fotbal, nějaký i ty góly, ale já tady budu sázet na faktor Frances Traky, který podepsal v Karviní umí tady ty uh, týmy vytáhnout vždycky v boji o sestup, ještě nikdy se nestalo, že by nakonec tím týmem sestoupil, ale pozvednul je nahoru a kor uh, na první zápas určitě bude fungovat ta jeho strategie, kde vyhecuje a vyburcuje celý manšaft a myslím si, že uh, kurzy, že by neměl být důklad takový favorit, jak kurzy tvrděj. a proto budu hrát zápas bez remízy na Karvinou v kurzu 2.35, přijde mi to určitě zajímavý, při remíze se vám vrací vklad, takže musela by pouze Dukla vyhrát, aby tenhle tiket byl KO. Držím vám palce a jako vždycky najdete ode mě free tip ještě na Instagramu. Tentokrát to bude na MMA, takže fanoušci MMA si určitě přijdete na svý. Jedu živě do Ostravy na Octagon a mám přichystaný balíček a jeden zápas toho dám na Instagram free. To už je všechno a držím vám palce. No a v závere si ešte ukážeme, aké zápasy nás tento víkend čakajú. Big Francúzska najvyššia súťaž začína piatkovými zápasmi, v ktorých sa stretne Nice s Toulouse a Lille s Monakom. V sobotu sa na ihrisku Cannes predstaví saint Etienne, no a nedeľa nám priniesie duely Lyonu, Rez Nantes, Bordeaux René a šláger kola PSG Marseille. Bundesliga štartuje tiež v piatok a to duelo Menchen Gladbach Freiburg. V sobotu si budeme môcť pozrieť duel Schalke Lipsko alebo Hertha Dortmund. Nekeda nám priniesie zápas aktuálneho lídra súťaže Bayernu. V série A štartuje tiež piatok a to duelom Cagliari Fiorentina. V sobotu bude mať čancu presadiť sa opäť Patrik Šik, na ihrisku spal. No a v nedeľu hra Juventus s Janovom, Neapol s Udine a večer spomínaný šláger AC a Inter. La Liga má pred sebou 28. kolo, ktoré štartuje piatok duelom Sosiedad Levante. V sobotu privíta na Santiago Bernabeu Real Madrid Celtu Vigo, no a atleky cestujú do Bilbao. Negeda priniesie zápasy Sevilla, Getafe a zaujímavý duel Betis Barcelona. Premier League Zápasy v Anglicku budú oklieštené z dôvodu FA Cupu. V sobotu len tri duely. Negeľa bude zaujímavejšia, keďže hrá Liverpool na Krevin Kotič, no a Chelsea sa predstaví na Evertone. FA Cup má pred sebou už čtvrtfinále, ktoré štartuje sobotu o 13.55 duelom Watford Crystal Palace. V sobotu o 18.20 privíta na domácom štadióne Svonci Manchester City a vo večernom zápase sa na Wolves predstaví United. Niekedy napríklad posledný posledný štvrťfinálový duel Millwall-Brighton. Toľko dnešné predpokládano. Pevne verím, že sa ti páčilo. Ak áno, určite tam ho like s odberom a sleduj nás aj naďalej. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar. No.